Čaute ľudia, dneska vás tu vítam pri ďalšom videu. Dneska som tu aj s Marcelkom a bývam, no teraz som u Marcelka. Čaute. No dobre, poďme hrať. OK. Teraz máme Franklina. Klasika. Tu už vedie a má tam aj PS5, vidíte, tam. Jaké starodávne auto. Ja som si práve toto auto vytunil a normálne som mu tam dal motor. Normálne tak ide, že čo mu trčí motor. Joj, toto je starodávne auto. A ja som ho vytunil. Motor level 2. Dobre. Ľudia, teraz ja idem na letisko a ja budem lietať. Na lietadlu. Jak sa to volá to lietadlo? Cargo plane. Juj. Čo zatiaľ ty môžeš niečo hovoriť? Neviem, čo povedať do videa, ale keby sme vám dali potom ešte nejaké iné video so mnou, tak natočíme GTA Online, len mi nemôže písať tento môj kamarát, lebo potom nebudeme vedieť natočiť video, možno niekedy. Ale nemôže nám volať. Lebo ten kamarát ho furt otravuje. What? To čo robíš? Driftíky na stranu. A prečo tam teraz není sneh u teba? To on povedal duck. Kamo, po mne 2 autá idú. Kamo, tam bola helikoptéra. Teraz idú po tebe 2 autá. Tam na mape. A musím im utiecť. Tam niekde na mape to je ukázané. Vidíte? Tam niekde to je na mape. No nechcem. On ma chce zbiť? Nikdy v živote. Teraz ideme na letisko a pôjdeme lietať. Marcel, ale môžem si aj ja zalietať na cargo plane? Nie. Aj potom, keď dotočíme video. No, turbulencie! Ale čo? Kamo, ty jak si išiel? To čo si spravil? No, že nejdu po tebe tie auta. Ne. Oni si myslia, že som RIP. RIP. Tam je nejaká vzducholoď, tam je. No, takto si ty preletel aj v online. No. Predtým, keď sme hrali u mňa. Výstup z auta, odpal to z RPGčko ma bude. Tak, jak pro. A Franklin je troška nabúchaný, ne? Nabúchaný. Išiel do gyma na 12 rokov. Aj papal aj nejaké čokoládky. Pozor, policajti. To je jedno, ja ich nezbijem. Veď ja to mám toto kúpené. Polizmod. Ne. Môžem prosím, pane? Thank you. Zoberiem si toto nejaké Kamo, mňa bolia ruky. Tak neviem, niekde si to pristá. No ja viem o čo. Nie, ja som si to takto dal. Dobre, okej. Musím si zobrať. Takto som si to dal, ale Nepípaj ty! Poď tu po tebe, polícia si. Zeber teraz helikoptéru. Nie, teraz zoberiem toto cargo plane. Ale už toto. Uí! We are the champion. Kamo, ale však zastav to. A tam je to lietadlo, to, čo má Ronaldo. Tamto, to malé. Toto si nešímajte, toto si vôbec nešímajte. To je môj taký zvyk, ale neviem prečo tu není lietadlo. Lebo je tam. Čo na mňa čumíš? To lietadlo na teba tak čumí. Vyťahni snajperku toho týpka odpal. Tak ešte, teraz. Kamo, lietadlo?
má zadarmo lietadlo. Výborne, ale dobre si ho odpálil. Ty si dobre, strelil si mu do oka. Ešte ten náboj preletel cez toto, cez mozek. Wild champion. Tam je planutý ten týpek. Teraz máme lietadlo a ideme zlietnúť. Skúsime sa nejak vynájsť, aby sme išli na lietadlo. Samo to sú také divné pohyby v GTAčku. Stoj! Ja sa len takto chcem rozbehnúť. Aha. Na max, poďme dať na max. Choď hore. Hore, poď. Ideme späť z GTAčka. Zvládli sme to. Ideme späť z GTAčka. No nejdeme. Ideme. Tam ťa to niekde zastaví a vybuchneš. A potom doplávam. Nedoplávaš. To bude 1 000 000 hodín trvať. Ale choď, zvráť sa tam. Ježiš, spadol mi telefon. Spadol megafón, telefon. Nikoko, taký turbulencie. Uá. Prekoti na tú stranu. Ty kokso, person je totálny. Som takto snajpol. No, tak si ho snajpol, tam je rozbité sklo. A kde je ten? To si ho vyhodil. Daj si normál. Ale choď, vráť sa na Los Santos. Los Angeles. Len nepadni do vody. Lebo som dead. Lebo si veľmi, ale akože veľmi dead. A keby tam vyskočili, že takí americkí vojaci z tej vody. Nie do vody. Nie. Aspoň dopadni tam niekde na zem, aby ťa to teleportlo. Prosím. Kam idem? Chod tam. Tam niekde. Nie. To čo si spravil? Ja ťa nechápem vôbec. Čo si spravil? Odpal sa s granátom. Prečo? Hej. A máš tu hviezdičku? Bomba. No. Hej, tu má byť to. Už ide na joystick a už bliká na... Tut. Oh no, ale ani mu tečem. Nie, kamo, nemám kyslík. Jak vydýchol. Aby som sa chcel odpáliť s granátom. Tak sa odpáľ. Lebo už ide po tebe loď. Policajná. No, Tam to niekde je ukázané. Tam to niekde je ukázané. na mňa strieľajú, jak bez. Tam to niekde je ukázané. Idem sa podpáliť. Ale rýchlo. Ježiš, mne skoro padol, kamo, telefon. Rýchlo, podpál sa, rýchlo. No tak. Skoro si sa zabil. Ešte granát. No, odpaliť. Čaute, je koniec. Ale teraz idem ja, teraz ty ideš natáčať. Áno. Nic ste nepočuli, dobre. Takže natáčaj teraz ty. Ty si minus 5000 dostal. Nie. Ale áno. 500. 5000? 500. Jak tam ideš? Počkaj, za chvíľu stopneme video, dobre? No ľudia, my sme si povedali, že asi končíme s videom. Zažili sme nejaké zážitky a... Tak keď sa vám toto video páčilo, tak dajte like a odber a čaute. Wow.